prišiel na tento svet, tvoja sláva už ožiarila celú oblohu a chýr o tebe prekročil hranice Júdej. Dovoľ nám, Pane, aby sme sa ti mohli pokloniť a odovzdať tieto vzácne dary, ktoré sme priviezli až z ďalekých krajín. Ja prinášam zlato, pretože zlato sa dáva všetkým kráľom a ty si najväčší z nich. Okrem toho, zlato nikdy nezhrdzavie, presne tak, ako tvoje kráľovstvo je večné. Ja som ti zas priniesol kadidlo, pretože patrí kňazom a ty si najvyšší zo všetkých kňazov. Bielý dým kadidla vždy symbolizoval modlitby ľudí vystupujúce do neba. Pane, dávam ti kadidlo, lebo ty si živá modlitba k Bohu. A mojím darom je mirha, vzácny olej, ktorý symbolizuje vznešenosť Hospodinovú, ale aj prchkavosť ľudskej pominuteľnosti. Mirha nech je navždy symbolom toho, že Boh sa v tebe stal človekom. Na konci tvojej cesty vidím kríž, ale ten je ešte veľmi ďaleko. Teraz spíš a možno sa ti sníva o šťastí, ktoré si priniesol na tento svet. Šťastné a veselé Vianočné sviatky.
Ďakujeme. Ešte jeden oznam. Ďalšie predstavenia môžete vidieť v piatok 28. v obchodnom centre Madaras o 15. hodine. Ďakujeme vám krásne. A ešte kto sa chce odfotiť, nech sa páči, môžete kľudne ísť.